období od septembra roku 2018 sa realizovali v Žarnovici opravy miestnych komunikácií. Niektoré úseky v centrálnej zóne, ako aj mnohé úseky v prímestských častiach. Väčšina úprav komunikácií sa riešila asfaltovaním, sú však úseky, kde sa uskutočňovali len prípravné práce pre asfaltovanie v budúcich etapách. Vytvárali sa podkladné vrstvy a spevňovanie povrchu. V tomto roku sa naše oddelenie podielalo aj okrem iných činností na výstavbe, oprave a modernizovanie niektorých objektov v rámci mesta Žarnovica. Ako je napríklad prístavba hasičskej zbrojnice, obnova sociálnych zariadení pri tribúne v mestskom športovom areále, uličný orientačný systém, vypilovanie nebezpečných stromov, ošetrovanie korún niektorých stromov, k tomu prislúchajúce nové výsadby, opravy miestnych komunikácií, ako už bolo spomenuté, výmena dvoch autobusových zastávok a tak ďalej. Ďalej by sme chceli ešte požiadať občanov alebo oznámiť, že počas zimných mesiacov môže dôjsť k dočasnému sťaženiu prejazdu alebo prechodu niektorých komunikácií, či peších, alebo dopravných. Zimná údržba má v Žarnovici určené priority podľa frekventovanosti či už dopravné alebo peší komunikácie. Žiadame preto občanov o strpenie pri dočasnej neprijaznosti niektorých týchto úsekov a každý z úsekov bude počas dňa v zimných mesiacoch sprejazdnený. V mene Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica vás srdečne pozývame na novoročný ples. Tento ples sa uskutoční v sobotu 19. januára 2019 o 19. hodine za vstupné 19 eur. Ples sa uskutoční v priestoroch Strednej odbornej školy Žarnovici a tešiť sa môžete na bohatý program. O hudbu sa postará Štefan Ištok. Máme pre vás pripravenú večeru aj občerstvenie. Tešiť sa môžete aj na tombolu a celý večer odmoderuje domáca a úžasná Táňa Šúrová. Predaj vstupeniek začína 17. decembra 2018 a končí 14. januára 2019. Vstupenky si môžete zakúpiť priamo v mestskej knižnici alebo na našich sociálnych sieťach, prípadne môžete kontaktovať priamo mňa. Určite neváhajte, pretože záujem je skvelý a aj keď to organizuje Mládežnícky parlament, ples nie je len pre mladých, pretože o ples prejavila záujem široká verejnosť v rôznych vekových kategóriách. Určite sa na všetkých tešíme a budeme radi, keď prídete. Tak, my sme tu v základnej umeleckej škole. Aj v tomto mesiaci december prispeli k vianočnej atmosfére vystúpeniami našich žiakov, a to 14.12. v rámci vianočných trhov tu v meste Žarnovici. Potom sme mali dva nádherné koncerty vianočné 18.12. tu v sále kultúrneho domu. Prvý bol o 10. hodine, ten bol pre všetkých žiakov základnej školy tu v Žarnovici a materskej školy, takisto cirkevnej školy nás prišli pozrieť aj zo špeciálnej školy. No a ešte sme mali vianočnú prehrávku, vianočný interný koncert, ktorý sa konal vo štvrtok 20.12. a tým sme sa rozlúčili v podstate aj s našimi žiakmi. Takže dovolte, aby som zaželal vám všetkým krásne vianočné sviatky, veľa zdravia, šťastia, lásky, aj Božieho požehnania. No a uvidíme sa opäť s našimi žiakmi 8. septembra, kedy sa otvárajú znova brány školy. Vážení diváci, rok 2018 sa nezadržiteľne blíži k svojmu záveru a preto si vás dovolím pozvať na posledné dve podujatia, ktoré v tomto roku pripravujeme na jeho posledný deň. Už tradičný silvestrovský beh má síce svoj začiatok o 10.30 s prezentáciou o 10. hodine na parkovisku medzi známou reštauráciou a Klakovským potokom, ale budeme radi, keď využijete možnosť prihlásiť sa vopred elektronicky, ako to už aj niektorí urobili, a to v termíne do 28. decembra na mailovej adrese kultura@zarnovica.eu. Trať vedúca cez tri mosty, z toho jedným trikrát, je dlhá približne 1 km a všetci štartujú na svoje vlastné riziko.
Štart bude teda o 10.30 a pre 80-ku najúspešnejších sú pripravené medaily a obdobne ako po minulé roky aj niekoľko sladkých ocenení. No a tým posledným v tomto roku a súčasne prvým nastávajúcom roku 2019 je rozlúčka so starým rokom a vítanie nového roka. A to opäť areály mestského alebo mestskom športovom areáli Žarnovici. Začiatok je o 22.30 a na dobrú zábavu bude aj tento raz, a to vlastne už po tretíkrát, hrať skupina Arkon. Samozrejme, že bude pripravené občerstvenie, čaj, punč a nebude chýbať ani novoročný ohňostroj. Všetci ste srdečne vítaní. Vážení diváci, keďže je to už skutočne posledný monitor v roku 2018, dovolím si vám všetkým zaželať radostné a láskyplné Vianoce, krásneho Silvestra, predovšetkým pevné zdravie, ale aj veľa úspechov, šťastia, radosti a hojnosti počas celého budúceho roku 2019. A my ešte oznamujeme, že zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a verejných priestranstvách mestský podnik služieb pripravuje na 27. a 28. decembra. Mestský podnik služieb Žarnovica zároveň oznamuje, že odvoz komunálneho odpadu v meste Žarnovica, ktorý vychádza na pondelok 24.12., bude zrealizovaný bez zmeny, teda v pondelok 24.12., ale odvoz komunálneho odpadu, ktorý vychádza na útorok 25.12., bude zrealizovaný v náhradnom termíne, a to vo štvrtok 27. decembra.